halucinácie. Takže vás zdravíme. Peace. Trápne peace. Dobre, kde sme to dneska? Ešte ja tak začínaš. Dobre, takže dneska večer sme tu v Bánové. Bánov Kesa. Milión ľudí. Bánov. Vystúpenie, koľko to je dneska? 6. 7. 7. januára. Prelom 8. Les. KDH. V opere. Áno, áno. Nie, pripravujeme sa také menšie, nikto o tom nevie, ale pripravujeme sa také menšie prekvapenie pre našich fantomákov. Pre našich chalanov, tak ako iste viete, naše milióne vystúpenia s miliónom videní ste určite videli, takže viete, že vždy začneme vystúpenie prezentačkou, krátkou prezentáciou každého z nás. Každý má určenú jednu pesničku. A my sme si dovolili z Norom ich trošku premeniť, Noro. Áno, každému sme vybrali pesničku taká, ako na ňom presne pasuje. Sami môžete vidieť už onedlo v našom vystúpení za pár minút. Tešite sa na to, uvidíme, ako chalani zareagujú. Fantomskú lásky, ženko.